naozaj sa snažíme a pracujeme na tých projektoch, ktoré tú školu zlepšujú. Určite je tam pokrok a zmena. Dobrý deň, volám sa Miroslav Kadlec, som učiteľom na Strednej odbornej škole automobilovej duálnej akadémii, učím anglický jazyk, ekonomiku, venujem sa projektom, koordinujem maturitné skúšky a všeobecne rád pracujem a pomôžem s čím treba. Na duálke som od roku 2021. Ja som učil predtým na Vranovskej v Petržalke, na inej odbornej škole a tiež som tam učil anglický jazyk počas vysokej školy aj počas inej práce, keď som pracoval vo firmách, tak som doučoval nejaké decká či z rodiny, alebo potom už aj nejak tak komerčne. Začal som robiť v jazykovkách, učil som angličtinu, no a nejak tak postupne ma to začalo to učenie baviť viac ako takéto biznis alebo office práca, takže tým som sa nejak dostal viac a skúsil som to na škole strednej a odtedy som na strednej škole učím vlastne. Dobrý učiteľ by mal žiakom asi na úvod dať alebo vybudovať nejaký vzťah a nejakú dôveru, nejak sa možno otvoriť časom a otvoriť aj ich a nielen učiť, ale aj budovať vzťahy a rozprávať sa s tými žiakmi. V čom je teda duálka iná a čo ma tu teda drží, je to, že je tu skvelá komunita, veľká komunita, skvelí ľudia, s ktorými spolupracujem. Aj teda tá celková tá škola, to vybavenie školy a tá snaha, taký ten drive, veľa robiť, proste veľa sa zapájať, je veľa projektov, aktivít. Niekedy je toho až príliš a už nestíhame, ale myslím si, že to tak odlišuje tú školu možno od iných škôl, kde povedzme nemajú takéto najmodernejšie vybavenie a možno nemajú toľko ľudí, toľko projektov, takže je to také zaujímavé. Tak ja osobne som zaangažovaný v projekte Centrum excelentnosti, to znamená, že v spolupráci s viacerými inštitúciami sa snažíme o smerovanie k tej excelentnosti v rôznych oblastiach. Ja mám na starosti oblasť podnikavosti, takže tam momentálne sa snažíme pripravovať nejaké workshopy a vzdelávanie pre žiakov. Možno môžem spomenúť projekt Finkve, kde zase sa rozvíja tá finančná gramotnosť, ale veľmi rád akože pomôžem alebo sa zaujímam aj o iné projekty, či už je to Erasmus+, kde som sa aj zúčastnil, stáže. Myslím, že sme vo výchovno-vzdelávacom procese, takže aj vychovávame, aj vzdelávame a to ide ruka v ruke a tá výchova je zároveň aj vzdelaním. A určite my musíme v tom hrať veľkú rolu, takže nielen vzdelávať, nielen tie dáta, ale určite tam musí byť ten cit, tá emócia, tá výchova a rodič, pokiaľ je to potrebné, samozrejme možno by aj mal učiť tie svoje deti, ale veľa dôležitejšie je tiež ako budovať tie vzťahy, prežiť s deťmi nejaké príjemné chvíle, možno nie až tak príliš niekedy tlačiť na nich a ten výkon a na to učenie, ale dohodnúť si možno nejaké pravidlá, keď je potrebné sa tomu dieťaťu povenovať, či už sa ja povenujem svojej dcére s angličtinou alebo s matikou, alebo sa povenujem tu nejakému žiakovi a obetujem nejaký ten svoj čas, tak určite je to dobré. Máme tu čoraz viac žiakov, ktorí majú napríklad veľmi dobrú úroveň anglického jazyka, žiakov, ktorí sú takí aktívni a angažovaní a chcú sami, ako keby nechcú len tak preplávať tou školou, ale chcú sami tvoriť a byť tými aktívnymi, takže myslím, že sa skvalitňuje tá vzorka žiakov. Ľudia majú záujem veľký o technické liceum, tak možno časom alebo postupom rokov určite tá škola dnes už ponúka toho viac ako pred 4 rokmi povedzme, vtedy ponúkala aj iné odbory, teraz zase iné, viac zamerané povedzme na tú informatizáciu a tie obnoviteľné zdroje a podobné veci a samozrejme aj viac aktivít, projektov, Erasmy.
Jednoducho je tam viac toho obsahu a určite aj vyššia kvalita vzdelávania, lebo naozaj sa snažíme a pracujeme na tých projektoch, ktoré tú školu zlepšujú. Takže určite je tam pokrok a zmena. Ale myslím, že tá vízia je jasne zameraná na moderné technológie a informatizáciu, informačné technológie. A je to zamerané aj na to, čo teda chcú naši zákazníci, povedzme, či už žiaci, rodičia. Jednoducho ten trh bude vyžadovať alebo vyžaduje a keď sa toto podarí sklbiť, tak myslím, že máme vyhraté a to by bolo také ideálne. Na jednej strane to, čo povedzme ten žiak chce študovať, čo ho baví, a na druhej strane to, čo trh vyžaduje. No, komunita na duálke, alebo teda na škole, čo sa týka zapájania širšej komunity a aktivít, mali sme tu dobrovoľnícky deň, kedy prišli externí ľudia z iných zamestnaní, iných firiem a pomáhali duálke niečo vybudovať, niečo opravovať, povedzme. Chodia sem ľudia na rôzne školenia, workshopy, prezentácie. Stále sa tu niečo deje, naozaj nestíham sledovať. Hlavne sa to prejavuje v tých rôznych akciách, aktivitách a stretnutiach a napríklad na tom Hyde Parku, kde prídu tí žiaci z praxe a navzájom sa nejak rozprávajú s majstrami, s vedením. Vidno to, keď máme nejaký workshop a príde nejaký školiteľ a ten to vidí zase z iného pohľadu a povie, že wow, že vy tu máte takú dobrú atmosféru a príjemnú komunitu a započul som to už aj od iných ľudí, preto to hovorím. My ako zamestnanci, učitelia si tiež vieme vytvoriť tú komunitu alebo atmosféru, takú príjemnú, pracovnú. Určite aj žiaci si vedia nájsť ten čas a nejaký ten kútik, kde sú jednoducho spolu a trávia ten čas, pretože my toho času tu trávime relatívne veľa a teda myslím, že to prostredie je veľmi dôležité. Takže vidia nás, myslím, že vidia nás veľmi dobre aj zvonka a samozrejme dni otvorených dverí. Vianočné benefičné trhy vnímam veľmi dobre a veľmi teda intenzívne, lebo som tam zaangažovaný a je okolo toho pomerne aj veľa práce, zase tých žiakov tam. A potom je z toho taká zase príjemná aktivita, príjemná akcia, prídu ľudia zvonku, prídu rodičia, príde moja rodina a je to také uvoľnené, je tam hudba, je tam jedlo, je to príjemné jednoducho. Najbližší rok na duálke, tak myslím, že naďalej pracovať, venovať sa žiakom, možno, že mať viac času na tých žiakov a možno, že robiť veci, možno aj menej veci, ale viac do hĺbky. Stíhať, chcel by som naozaj stíhať, urobiť a dokončovať veci, aby sa to aj nejakým spôsobom prejavilo, aby tí žiaci boli spokojní. Ja si myslím, že tí žiaci a tie rodiny ukážu ako prví na chyby a nedostatky a na to, v čom sa my môžeme zlepšovať. To znamená, aj pokiaľ my budeme toto vedieť a ja to budem vedieť a budem mať dosť času a priestoru na tom zapracovať a vylepšovať veci, zlepšiť povedzme moje hodiny a urobiť to prostredie a ten proces lepším, príjemnejším, zábavnejším. Tí žiaci a ľudia celkovo sa tu budú cítiť dobre, ale zároveň aj oni prevezmú nejakú zodpovednosť a dajú do toho aj oni svoj čas a energiu, tak jednoducho bude to také vyvážené, tak to by sa mi páčilo a teda ja by som chcel k tomu tiež prispieť svojou prácou a nejakým zanietením takže takto to vidím ja. Možno to ani nejak neriešim, ale jednoducho idem a čo príde, to príde a budem sa snažiť čo najlepšie.